So Takže, get, turn with me if you have a Bible. Si, ak máme Bibliu, ak máte Bibliu, to Mark chapter 2. Na, do Mareka, kapitoli I've called what I want to share with you this morning. A, uh, chcem sa s vami dnes ráno, how to raise the roof tu for a miracle. Pre svoj zázrak. And we read, and again he entered into Capernaum. After some days, and it was noised that he was in the house. Amen. They heard Jesus was in the house. I don't know why you're here today, but I want you to know that Jesus is in the house. Amen. And he's the same today. When I ran for mayor, A keď som šiel za uh, starostu, many of them described me, they said he's a faith healer. Uh, tak ve, veľa, ma, veľa, ľudí ma opisovalo, že on je ten uh, uzdraviteľ z viery. Zvieri. I made them make an apology. a ja som ich prinútil, aby, urobili aby sa ospravedlnili. to Jesus. A aby sa ospravedlnili Ježišovi. Say, no, Jesus is the healer, not me. A napísali, že nie, Ježiš je ten uzdraviteľ, nie Gamons. And Jesus still heals today. A Ježiš stále uzdravuje dnes.

Later we will see the fish play the drums. Yeah, yeah. Where's Brother Nemo?:, Brother Nemo, stand up. Nemo.) Somebody give him some fish food. Okay: And straightway, there were many gathered together in so much so there was no room to receive them. No sa tam veľmi veľa ľudí, takže už nemali miesta ani pred dvermi a Ježiš im hlásal slovo. Bolo tam tak veľa ľudí. They Nevedeli sa dostať k Ježišovi. A potom pozerajte, čo sa stalo neskôr. A on im kázal slovo. Ježíš Ježiš je synom Božím. he could not heal the sick avšak nemohol uzdravovať chorých dokiaľ to neprijali vierou Ježíš kázal slovo pretože biblia hovorí že, že viera prichádza cez počutie A to počutie prichádza cez božie slovo tá úloha kazateľa je to set free from doubt je, aby ťa oslobodil z pochybností. A aby ťa naplnil vierou. Je to ten, ktorý prináša vieru. And a, doubt a ten, ktorý oslobodzuje z pochyb. Biblia hovorí, že, že viera prichádza z počutia. A počutie cez Božie slovo.

Je to dôležité, pretože potrebuješ byť uzdravený svojou vlastnou vierou. Pretože ak si uzdravený mojou vierou, uzdravený mojou vierou keď ja nie som s, s vami, tak diabol ťa okradne. Pretože sme, pretože sme zahrnutí v duchovnom boji. My hovoríme o Jamesovi Bondovi. Ale existuje diabol. A žijeme vo svete, ktorý bol prevzatý doktorom zla. Diablom. D evil. čiže doktor zl zla. Doktor, evil. Doktor zla. A my sme tu. Ako Boží agenti. back. Aby sme vrátili späť to, čo diabol ukradol. Biblia je duchovný boj. A my musíme stáť vo viere. Pretože my nie sme

A povedal, že je napísané. Nemôžeš spôsobiť uh, rany diablovi fyzickým mečom. I went to a church one time. Ja som raz šiel uh, do církvy And the pastor said let's jump on the devil. A pastor tam hovoril, poskáčme po diablovi. I was very embarrassed. Bol som veľmi zahambený. Som videl, ako títo kresťania skákali. The devil must be laughing. A som si myslel, že diabol sa musí smiať. Pretože ty nemôžeš skákať po duchu. know, you go straight through. Proste prejdeš skrz. You can inflict wounds on a spirit. takže nemôžeš uh, dať uh, tie rany na, na ducha uh, inak ako s, duchov, uh, s duchovným mečom, slovom Božím. Preto diabol chce udržať teba a Bibliu apart. Uh, rozdelený. Pretože prirodzený človek nemôže poraziť diabla, ale muž s mečom, s mečom ducha dokáže. Ja nazývam Ježiša nebeským Zorom. Videli ste ten film Zoro? Keď išiel a urobil čk, č, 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 č. The devil has a Z on him. Uh, diabol má Z na sebe. How do I know? Ako viem? Alebo keď pokúšal Ježiša, tak uh, Ježiš povedal, je napísané. It is je napísané. It is a je napísané. Trikrát. <laughs> Amen. Amen. And so Jesus preached the word. It's not enough just to pray for people. I'm going to teach you a little bit today. This is a different message to what I've shared in other places. People often come to me and say, My neighbor has cancer. Will you pray for them? I'll be honest with you. Ja budem s tebou úprimný. Zvyknem povedať áno, pretože som milý človek. Ale či verím, že bude uzdravený? Ani veľmi nie. Pretože to je to slovo, ktoré prináša uzdravenie. A tak im poviem. Zoberte jednu z mojich kníh. I Mám aj tu v Slovenčine nejaké knihy. Na jednej strane je uh, toto o uzdravení, a na druhej strane o finančnom požehnaní. Uh, kúpite si jednu a druhú dostanete zadarmo. get the book. Získaj tú knihu. And A daj im to.

Väčšina ľudí, keď počuje, že zomieráš, They začnú sa báť. A, a strach ti nepriniesie zázrak. Pretože strach je viera za zlé veci. Strach nie je nedostatok viery. Strach je viera, že niečo zlé sa stane. Ak sa niečoho bojíš, príde k tebe.

Neveriaci. Oni hovoria, že ja neverím všetkým týmto veciam o vieve. Či tomu veríš alebo nie, používaš to. Keď sa neveriaci niečoho bojí, tak používa strach, aby zlé veci pritiahol do svojho života. Veľa z toho, čo sa deje ľuďom, je kvôli tomu, čo sami robia. Pretože ak nerozumieš zákonom ducha, tieto zákony budú pracovať proti tebe. Boh sa nedíva a nerozlišuje osoby. Čo to znamená? To znamená, že nikto nemá oproti niekomu druhému výhody tie zákony ducha vedia byť použité kýmkoľvek them, a môžeš ich zožať aby si priniesol požehnanie do svojho života niektorí ľudia rozumejú týmto zákonom ducha a niekedy mi pripomeni keď, robí, keď robíme keď robíme konferenciu robíme dve, tri sedenia, alebo teda uh, zhromaždenia. Laws of a hovorím, va, hovorím, o tých piatich uh, princípoch vo vesmíre. Of is the, law, uh, is the law of faith. Uh, A, jeden z týchto zákonov je zákon viery. A uh, druhý <laughs> je zákon reciprocity. What you sow is what you reap. It's a law of the spirit. God established it. People of other religions understand this. A v to In uh, Hinduism. V Hinduism they say what you what, uh, um, they call it karma. What happens what you do will come back to you.

nekresťania stand a better chance of being healed than some Christians. majú vyššiu šancu byť uzdravení ako niektorí kresťani. At least the non Pretože aspoň tí nekresťania, sick, keď ochorejú, majú dosť uh, nejakého vnútorného zmyslu, aby tomu odolali. niektorí kresťania boli vychovaní v kresťanskej tradícii, fatalizmu, osudu. Čokoľvek sa udeje, to, je, to That musí byť Božou, Božou vôľou. Hm? Ale to nie je biblické. Väčšina z toho, čo sa deje, nie je Božou vôľou. My tu sme, aby sme priniesli Božiu vôľu do sveta. Mali sme jedného kresťana. Like 15 uh, jeho uh, 15-ročná vnúčka Got uh, otehotnila. A rodičia povedali, že o, to musela byť Božia vôľa. A ako hlúpi sa vieš stať ešte. Zákon sejby a žatvy funguje.

dejú všetky tieto ve veci, tak to musí byť Božia vôľa. Pretože Boh určil, že svet bude bežať alebo fungovať na základe duchovných zákonov. A ak nerozumieš, ako používať tie zákony, diabol použije tie zákony proti tebe. Je tak veľa ktor vecí, ktorým by som sa sami chcel podeliť dnes. Oliver mi dneska povedal, you not got notes? <laughs> I got in here, I got the start. I got the finish. And I, I, I thought we would go on a spiritual tour today. And I would deposit some truths with you a vložím, uh, do vás pravdy, that will change your life. So, the law of reciprocity. <laughs>

ktorí sú natoľko blázniví, ktorí si dokonca myslia, že môžeš zasiať niečo a bez toho, že teda zožať niečo, čo by si nezasial. Ja sa modlím, že Boh mi dá milión dolárov. Euro. Tak sa k ľudne modlím. Musíš zasadiť semeno. Ak chceš nejakú žatvu, Amen. Amen. musíš dať, ak, ak chceš prijať. A ono to nezačína tým pri príjmaní. Začína to semenom. A Boh povedal, že keď stvoril uh, svet, stvoril semeno. A... Uh, čas, kedy sa seje a kedy sa žne, on nikdy neprestane. Boh dal semeno a v tom produkte je znovu semeno pre ďalší produkt. A farmár vie, že keď prinesie tú žatvu žita, musí si trošku nechať, aby mohol zasadiť na ďalšiu žatvu. The Bible says in uh, 1 Corinthians chapter 8 and 1 Corinthians chapter 9, read it. Biblia v 8. A 9. Kapitole, God gives seed to the sower and bread to eat. A chleba, aby jedol. Seed semeno. and bread.

získaš veľa. Takže uh, tie duchovné zákony sú veľmi jednoduché a veľmi zjavné. A, con, a, a, uh, a treba len teológa na to, aby trošku zmiatol veci. But it's Ale je to, ináč je to veľmi jednoduché. Niekto mi nedávno povedal, Musím skutočne dávať desiatky? Trebuješ zasadiť semeno. Ak potrebuješ ďalšiu uh, žatvu. Je to duchovný zákon. A primárne. Toto je duchovná bitka. Čo sa stane, keď nebudeš uh, štedrý? Boh ti odpustí. Ale je to diabol, you, ktorý to použije proti tebe. Aby ťa okradol o tvoje vlastné požehnanie. Liar, diabol je klamár a, a diabol je aj právnik. If you look at, uh, Job, 3, ak sa pozrieš na uh, Joba, kapitolu 3, keď Satan prišiel pred Boha, hovorí Bohu, Uh, Job, does Job for uh, či sa ťa nebojí uh, Job zbytočne? Ak zoberieš uh, všetko od neho, on ťa bude preklínať. God do that. Ale Boh toto nerobí. God is the giver, not the taker. Boh je ten, ktorý dáva, nie ten, ktorý berie. Ale Boh hovorí diablovi. Behold, uh, pozri. He is in your hand je v tvojich rukách, ale nevezmi jeho život. Čo Boh povedal? To slovo pozri uh, znamená dívaj sa, pozri. Look, pozri. On je v tvojich rukách. Tense. Prítomný čas. God did not hand Job to the devil. Boh neodovzdal uh, uh, Joba diablovi. Job Job devil, ale Job odovzdal svoj život diablovi. God out, A uh, boh, ukáza, boh, povedal, pozri, on je už v tvojich rukách. You can take these from him, nemôžeš mu zobrať tieto because veci. He's already in your hand. Teda môžeš, lebo už je v tvojich rukách. All God did, všetko, čo Boh urobil, je, že zastavil uh, diabla, aby nezabíjal Joba. Takže ako sa Job dostal do diablových rúk? Job kapitola 3. Verš 25. A on tam hovorí, vec, ktorej som sa bál, prišla na mne. Takže strach prinesie do tvojho života Vec, fear is faith for bad things. Fear is faith in reverse gears. You have the gear stick in your car. You can go forwards you can go backwards. And fear is faith for something bad. A strach je viera za niečo zlé. A takže diabol sa díva na príležitosť, aby ťa mohol okradnúť. Dobre, vrátime sa späť. Takže Ježíš kázal slovo, pretože viera prichádza cez toto slovo. Amen. Where are we? Oh, I have to put my glasses on. Verse 3. and there came unto him bringing one sick of the palsy which was born by four there were four friends one on each corner and i like this when they could not come near A mne sa to páči, že keď nemohli, a keď nemohli štvrtý verš, pretože sa k nemu pre množstvo ľudí nemohli dostať, mne sa to páči. Keď nemohli sa dostať k nemu blízko, tak prišli k nemu blízko. Viera robí to nemožné. A viera nepríjme nie. Viera pokračuje ďalej, až dokiaľ sa nestane zázrak. Oni sa nemohli k nemu dostať blízko takže sa k nemu dostali blízko. Ježíš sa stretával v dome a niekto povedal, že Ježíš, môžeš použiť môj dom, aby si tu mohol kázať. Ak umožníš Ježišovi, aby použil tvoj dom, tak uistí sa, že máš aj uh, nejakú poistku. Pretože môžeš stratiť svoju strechu. Takže oni zodvihli tú strechu a mohli získať zázrak. Takže je tam, z, je tam zástup, ktorý stojí v ceste. A fatalisti by povedali, o, oh, a ah, tak to nie je Božia vôľa. My sme skúšali. Ale človek viery po, povie nič. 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 <súši> Nič ma nezastaví, aby som získal ten zázrak. Toto je tá viera, ktorá získava zázrak. So they went the roof. Takže vyšli na strechu, they broke open the roof. otvorili tú strechu, rozobrali And they their the roof. a spustili svojho priateľa Maybe they tied a rope to each corner. asi na každý ten roh tej, po, toho and they lehátka they uviazali nejaký uh, motúz. <laughs> this is important. A toto je dôležité. Why were four of them? Prečo tam boli štyria? Because pretože keď boli traja, Asi by vypadol. <laughs> oh <dear. laughs> <laughs> <laughs> Can you si to predstaviť? Is the crowd? Je tam ten zástup. a A zrazu vidíte svetlo nad sebou. <laughs> Niečo ti pada na hlavu

And they get near, they the Takže keď sa nemohli k nemu dostať, tak otvorili tú strechu. A keď... Verse 4. verš. Yeah. Okay. Okay. A spustili tam, kde bol Ježíš. Preto sa k Nemu, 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 you're in here. Oh, wow. Eko, high five. Nemo, si tu. High five, all. Oh. Wow, look. Pozri. Look. Pretoz sa, Pre sa k nemu. Pretože sa k nemu. Pre množstvo. Pre množstvo. Ľudí nemohli dostat Dostak? odvoril strechu. Strechu. No, strechu. Strechu, faith. Je to... Nie, streč. Natiahni svoju vieru, strečni svoju vieru. Jo. Amen. <laughs> Pretty good. Tam, kde bol Ježiš? Tam, kde bol Ježíš, Otvorom. A otvorom sp spustili, spustili. Losko. Losko. Na ktorom? Na ktorom? Lezal. Lezal. Očenia <laughs> A čo Ochrnutý. Yeah. Oh, oh, ochrnutý. Yeah. Ochrnutý. Oh, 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 Takže on bol ochrnutý. Sounds painful. Vyzerá to veľmi bolestivo. <laughs> it would have been if they dropped him. <laughs> <laughs> you know where we are now, okay? Good. Um, number five, verse five. When Jesus saw their faith, ich vieru Keď Ježiš videl ich vieru. Wow. Toto wow. je dôležité. Viera je viditeľná, dá sa vidieť. Ježiš videl ich vieru. Niektorí uh, ľudia hovoria bratu, ja mám vieru, ale je hlboko v mojom srdci.

Viera, slovo viera, čo je grecké slovo pistis, je to niečo, čo je vnútorné. Ale uh, viera je vždy externá. A ja to takto vysvetlujem. Viera je to, čo robíš kvôli tomu, v čo veríš. you believe? Takže veríš? But your will, will cause you to do ale ten, táto viera spôsobí, že niečo vykonáš. A viera sa ukazuje dvomi vecami. Čo povieš? And what you do. A čo urobíš? Amen. Amen. If you believe, Uveríš? It will change the way you speak. Zmení to spôsob, ako budeš rozprávať. Už nebudeš rozprávať negatívne. Nebudeš hovoriť slova pochyb. Ale budeš hovoriť slova viery. Takže prídeš na modlitbu. We say hallelujah Halleluja, páne. Ja verím. A potom diabol príde, spichne, ťaha. Pošť au. A čo urobíš vtedy? If you don't have faith, Ak nemáš vieru, say, no povieš, mm, to nefungovalo. I wasn't ja som nebol uzdravený. Ale viera, can say I'm Povie ja som uzdravený even in the face of pain. aj napriek tej bolesti. Pretože viera sa zaoberá faktami, not a nie pocitmi. There were three cats. Uh, boli tri mačky. The one in front. Jedna predu. His name was Fact. ta mačka sa volala Fact. Yeah. The one in the middle. Bola strede. His name was Faith. sa volala uh, viera. And the one behind. A ta jedna vedla. Vzadu, his name was Feelings. Sa pociti. While Faith. Viera kept his eyes on Fact. Držala svoje oči na He walked along the wall. A, on išiel oproti stene. Keď sa pozrel, ako sa má, uh, ako sa má uh, pocit, tak on spadol z tej uh, steny. Viete? Čiže išli po stene. tá, tá prostredná mačka, sa pozerala na fakty, na fakty Božieho slova, tak kráčal po tej uh, uh, stene. A keď sa otočil na toho, uh, kto, uh, kto, ako sa má uh, pocitový, on spadol zo, zo steny. Ježiš povedal a povedal Petrovi, poď a kráčaj po vode. A Peter kráčal po vode. A potom je napísané, že videl uh, vietor a vlny. A začal sa báť. A začal sa potápať. Musíš kráčať po slove. A odmietnúť podívať sa at the storm, na tú búrku. At the circumstances. Na okolnosti. A tak si spomeň, Peter kráčal po tej vode. He Uh, robil to aj keď bolo uh, burlivé bolo počasie. To znamená, že tá uh, búrka neovplyvňuje tvoju schopnosť kráčať po vode. Ale keď zobral svoj zrak od Ježiša a začal sa dívať na svoj problém, vtedy sa začal potápať. Musíš ponechať svoje oči na Ježišovi. Musíš nechať svoje oči na tom, čo hovorí Boh. I've done this before. Ja som to už urobil. But I'll do it one more time. Urobím to znovu. Because it's very important. Pretože uh, je to dôležité. T.L. Osborne, my spiritual daddy, uh, T. Osborne, uh, môj duchovný otec, he used to say, on zvykol hovoriť, I don't know much, neviem koľko, but what I do know is important. Uh, neviem veľa, ale to, čo viem, je dôležité. So, what's your name? Ako sa voláš? Henrieta. Henrietta? Henrietta. Henrietta, Henrietta. Henrietta. <laughs> I'm just thinking if your family name was sandwich. she she presvisko savola sandwich. Who presvisko is Henry? Henry ate a sandwich. No, sorry. Henry ate sandwich. Okay. Now, now you can say. What's your name? Oh, Lubo. Lubo. Henrietta Lubo, <laughs> Henrietta. <laughs> so, so, Henrietta. Henrietta, is Lubo sitting in front of you? Sedi Lubo pred tebou. Anna. Ah. Yes. Yes. So he's sitting in front of you. Takže sedí pred tebou. So he's sitting in front of you. Takže sedí pred tebou. Yeah. No. Yeah. He's not sitting in front of you. před yeah. So let me get this right. He's not sitting in front of you. Takže před <laughs> You see. Toto je ten rozdiel. medzi faktami A pravdou. Fakty sa môžu v čase meniť. Ale pravda sa nikdy nemení. Fakty. Môžeš cítiť bolesť. Ale pravda je, že Kristovými ranami som uzdravený. Fakty. A Môžeš mať nejaké účty na zaplatenie. A pravda hovorí, že môj Boh sa postará o všetky moje potreby. Takže musíme uh, zobrať svoje oči z faktov na pravdu. A Ježiš hovorí, že moje slovo je pravda. Ja vyznávam to, čo hovorí Ježiš. A niektorí ľudia povedia, e, neklamú vtedy. Ak povieš, jeho ranami som uzdravený a stále cítiš bolesť, ja nemôžem klamať tým, čo, keď hovorím to, čo hovorí Boh. Ja vyznávam pravdu, nie fakty. A v tom je rozdiel. Toto nie je nejaká moja záležitosť. Ja nehovorím, že že ja nemám žiaden, žiaden, žiadnu bolesť. Ja nepopieram bolesť. Ja vyznávam vyššiu pravdu. A je rozdiel medzi tým, keď ho, hovoríš, že ja nemám bolesť, ja nemám bolesť, ja nemám you have pain. Máš, máš bolesť. Ale vyznáváš pravdu. By his že jeho ranami I'm som uzdravený. Ale je to fakt. Ale videla si, fakty sa neustále menia. Ja vyznávam pravdu, dokiaľ sa nestane faktami. Takže Ježiš videl ich vieru. Viera je viditeľná tým, čo povieš a tým, čo urobíš. We'll povedal tomu chorému človeku, Sinu, tvoje hriechy sú ti odpustené. Ale sedeli tam niektorí zákonníci a vo svojom vnútri uvažovali čo boli títo zákonníci? Kto to bol? the boli to náboženskí vodcovia. No Oni nemali žiadnu vieru pre zázraky. Neverili v zázraky. Ale cítili, že sú vždycky na správnom mieste, aby mohli súdiť ľudí. Aj dnes sú takíto zákonníci. A boli, boli farizei. A, a, and, uh, the farizei eh? Sadducei. Yeah. They were two religious groups. Boli tieto dve náboženské popredné skupiny. This is how you remember it. Takto si ich zapamätáš. Ak rozumieš angličtine. The uh, Were sad, you see. <laughs> boli uh, smutní, vi vieš? Because they didn't believe in miracles. Pretože neverili uh, v zázraky. They didn't believe in healing. Neverili v uzdravenie. Neverili v nebo. And there are preachers in churches in Slovakia and in England like that today. They don't have faith. They just have a job. Majú len prácu. A good paid job. Dobre zaplatenú prácu. But they're not real people of faith. Ale nie sú skutočnými ľuďmi viery. And then there were the Pharisees. A potom sú farizei. The Pharisees, they the Bible. verili v Bibliu. They believed in Verili v zázraky. heaven. Verili v nebo. But they were very legalistic. Ale boli príliš taký, uh, bigotní zákonníci. Like some Pentecostals. Ako niektorí uh, letniční. They believed the Bible. Veria v Bibliu. Ale majú 100 ďalších uh, prikázaní. Neurobiš toto, Aké pravidlá, prikázanie. A tak každého súdili, aby dodržiavali ich malú knihu pravidiel. A Ježíš naštval oboch, obie tieto skupiny. A ani jedna skupina ho nemala rada. Je zvláštne, ale že tí ľudia, ktorí nemali radi Ježíša, boli náboženskí ľudia, predstaviteľia. Ale on bol nadprirodzene prirodzený. Like we are called to be. Tak ako sme aj my povolaní, aby sme Amen. boli. Amen. Because Pretože to zasiahne tých prirodzených ľudí. A verš 7. Prečo tento muž hovorí tieto toto Koto tento človek hovorí? Čo tento človek hovorí? Ruha Ruhasa. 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 You have to say it right. Ruhasa. Ruhasa. Yeah. Yeah. <laughs> Remember, sushi, Nemo. <laughs> sushi. <laughs> Odpustať hreky môž jedin bo. Odpúšťať hriechy môže jedine Boh. <laughs> <laughs> they said, who can, who can forgive sins but God alone? A oni hovoria, že kto môže odpúšťať hriechy, ak nie len samotný Boh. Keď to povedali, tak v skutočnosti príjmali to, kto Ježiš Boh. On je Boh. Boh v tele. Boh sa stal človekom. Amen. Amen. A okamžite, Ježíš vo svojom duchu spoznal že takto uvažujú a pýtal sa, prečo takto uvažujete vo svojom vnútri. Čo je jednoduchšie povedať? Tvoje hriechy sú odpustené alebo povstaň, zober si svoje lôžko a choď. But that you might know that the Son of Man has power on earth to forgive sin. He said, I say to thee, arise, take up thy bed and go thy way into the house. A and domov. immediately he arose, a sa postavil, took up his bed and went forth before them all. In so much as they were all amazed uh,

vo verši 11. I, blame you. Hm? I blame you. Ja vás obvinujem. When you laugh, keď sa smejete, Tak ja, som ešte, ja, som, ja sa stávam vtedy ešte viac takým bláznivým. Oh, so Že je to vaša vina. I can be a nice, preacher, mohol by som byť taký uh, pekný, reš, rešpektovaný if kazateľ, if prefer, uh, ak by sa vám to páčilo. Uh, it. A okay. na to. So, <laughs> You ask, do I have notes? Pýtal si sa, či mám nejaké poznámky. Čo sú moje body? Here. Tu. Napíšte si. Tri body. And then I give the a potom uh, vyvedieme nejaký záver. Ježiš povedal, Son, Synu, thy sins are thee. Tvoje hriechy sú ti odpustené. One, Poprvé, God cares about your soul. boh sa zaoberá tvojou dušou. Arise. Povstaň. Zober svoje lôžko. A kráčaj. Number Po druhé. Boh sa zaoberá aj tvojim zdravím. A choď do svojho domu. Number Po tretie. Boh sa zaoberá a stará o tvoju rodinu. Amen. That's my message today. A to je dnes môj odkaz. Boh sa zaujíma o tvoju dušu. God zaujíma o tvoje zdravie. And God cares about your A zaujíma sa aj o tvoju rodinu. Amen. Amen. Boh sa stará o tvoju dušu. Why Prečo Ježíš first povedal najprv, že tvoje hriechy sú ti odpustené. Prečo ho najprv neuzdravil? A odpovedie,

s hriechom, chorou dušou. Najprv musíš prijať odpustenie od Boha. A za chvíľočku budem uh, zavolám ľudí dopredu, aby uh, uh, tých, ktorí ešte neprijali Ježíša, aby dali mu svoj život. Budem sa modliť aj za uzdravenie. Ale na prvé miesto musíme dať prvé veci. Uh, v 3. Trete, Jána v 2. verši We read, čítame God above že Boh si želá na to všetko that you prosper, aby si sa mal dobre and be in health, a bol zdravý just as much, takým istým spôsobom as your soul ako sa uh, ako prospieva, darí sa tvojej duši your tvoja fyzická prosperita and your financial prosperity a tvoja finančná prosperita are connected sú úzko spojené to your spiritual prosperity. k tvojej duchovnej prosperite. You have to prosper in your spirit. Potrebuješ prospievať vo svojom duchu pred tým, ako budeš prospievať vo svojom zdraví a financiách. Takže ak toto duchovné dáš na poriadok, tak všetko ostatné sa dá na poriadok. Množstvo fyzických problémov má psychologické problémy, príčiny. Nie každý, za koho sa modlím, je uzdravený a je tam len fyzický problém. Lekár raz povedal, 80% mojich pacientov uh, ktorí um, majú fyzické choroby. The sú priamým uh, výsledkom of such things as fear, anxiety, sú ta takých vecí ako je strach, úzkosť, zahorknutosť and a resentment. <laughs> a, a a horkosťou. Horkosť zničí tvojho ducha. Musíš odpustiť ľuďom. I don't say this, but needs to Ja to nezvyknem hovoriť, ale niekto to potrebe počuť. Forgive the Odpusti tej Now, osobe. Really evil, ak urobili uh, skutočne niečo veľmi zlé, Môžeš ísť na políciu. Forgiveness doesn't mean you don't do what is right. Uh, odpustenie uh, neznamená, že neurobíš to, čo je správne. Ale je to o tom, aby si zastavil tú horkosť. Pretože horkosť uvoľňuje všetky možné zlé toxíny do tvojho tela. Uh. Jeden príklad. I, Modlil som sa za ľudí na, jednom zhromaždení. A prišla jedna žena, ktorá bola takto dopredu nahnutá. a keď prišla dopredu, the pán im povedal, ask opýtaj sa jej, a voči komu má horkosť. I A ja som si pomyslel, o, to určite nie. Je to got a big Je taká biedna žena, ktorá má tento veľký problém. And, uh, I thought, I don't ask her. Ja sa jej to nechcem pýtať. But I try to obey. Ale zvyknem teda posluchnúť. So I said to her, a tak som jej povedal. Me, prosím vás. Who do you komu ste sa postavili na odpor? Ste taká zahorknutá. A jej priateľka povedala. Tell him. Povedz mu. She said this man's name ona povedala uh, toto uh, meno muža. I said, will you forgive him? A som sa spýtal, odpustíš mu? She said with such anger. Povedala s takým hnevom. I will never forgive him. Nikdy mu neodpustím What he did to me. čo mi urobil. I said, But you have to forgive. A ja som povedal, ty musíš Because Jesus odpustiť. said, if we don't forgive, he won't forgive us. Pretože Ježiš povedal, že ak my neodpustíme, on neodpustí nám. The law of reciprocity. Tak toto je ten zákon tej reciprocity, návratu keď niečo zaseješ, tak zaseješ odpustenie, odpustenie, zožneš odpustenie. Predstav si, že by tu stál teraz a povedal, odpúšťam ti. A ona povedala, I ja ti odpúšťam. Immediately she Okamžite bola uzdravená. Postavila sa vyrovná. Nikdy nemusel som sa vôbec modliť za uzdravenie. Pretože asi za 30 iných ľudí som sa modlil. What I jediné čo som potreboval spraviť, je odstrániť tú, tú strechu pre zázrak. Získavaš to práve teraz? Tá strecha znamená Uh, všetko to, čo stojí medzi tebou a zázrakom. Roof, keď odstrániš tú, uh, tú strechu, nie je nič, čo by ťa zastavilo, aby si získal zázrak. Somebody me, Niekto mi raz povedal, I Ja nedávam desiatky. Môže ma to okradnúť o požehnanie. A ja som povedal, každý, každá oblasť neposlušnosti dáva diablovi right legálne právo, aby ťa okradol. What we have to čo musíme spraviť, je zavrieť tie dvere diablovi, So he has no legal right. Aby nemal to právo, legálne právo. It was said of Jesus, the devil had nothing in him. bolo napísané, že diabol v ňom nič nemal. A otázka je, že či dávame diablovi tú pristávaciu plochu vo svojom živote. Musíme zavrieť tu, tie dvere. when i've done that before. Raz, I used to always kick higher. <laughs> <kopať>. <laughs> shut the door. <laughs> okay, here we go. <laughs> shut the door on the devil, you see. to to stay young. <laughs> amen. amen. <laughs> he cares about your soul. he cares about your body. On aj na telo. he wants you well.

Boh sa stará o tvoju dušu. Boh sa stará uh, a, a rozmýšľa uh, o tvojom zdraví. Ja by som mohol vyučovať o v detaily. A, ale napísal som veľa kníh na, uh, na, na túto tému. Môžeš si zobrať moje knihy. A po tretie, Boh sa zaoberá tvojou rodinou. Boh vie

I, I, it's okay. A to je v poriadku. I'll deal with it. Ja s tým nejako budem žiť. But she used to sing. A ona zvykla hovoriť a mala, ona spievala a hovorila a ten mala, mala pesničku. God can put the love back. Boh môže vrátiť God späť can put the love lásku. Back. Boh vie vrátiť späť lásku. When all the you once had, Have died and gone. kde všetky uh, city, ktoré si mal, už uh, odišli a zomreli. God can put the love back. A Boh vie vrátiť späť tú lásku. God can put the love back. Boh vie vrátiť tú lásku späť. And then I can't what comes next. A potom si už nepamätám, čo ide ďalej. <laughs> But I this song. Ale pamätám si, uh, spomínam si na tú pieseň. And it's ended with, If two will pray a ona končila že ak dvaja sa budú modliť. God can. Boh to dokáže. God cares about boh sa zaoberá aj tvojou rodinou. Bola to je, bol to jeho nápad. Amen. Amen. God can keep it alive. Boh to vie udržať živým. A niektorí ľudia sa pýtajú o čo kresťanstvo. Prečo kresťanstvo, ale to je jediná

a na roky sa stratil. Išiel z rokového koncertu na iný rokový koncert. Drogy, alkohol a e, bláznivý život. A odozdal svoj život Ježišovi. A chvíľku, niekoľko dní s nami zostal. A potom povedal, že chcem napísať svojej žene a ospravedlniť sa jej. Pretože som sa voči nej zle A tak jej napísal list. A poslal to do Anglicka. A to, čo nevedel, je, že ona raz išla okolo církvy. A vošla dnu. A tiež odozdala svoj život Ježišovi. A napísala mu list. given my life to Že dala som svoj život Ježišovi. Can we try again? Môžeme to znovu začať. Sending posílám ti Bibliu. And she posted it to him. A poslala mu to. And these two letters crossed. A tieto dva listy uh, sa minuli navzájom. She flew to Denmark. Ona odletela do Dánska. They got remarried. Znovu sa vzali. And I dedicated the new baby. A ja som uh, posvetil to Uh, nové bábetko. Obviously, several months later. Samozrejme, že ho niekoľko mesiacov neskôr. Zázra... <laughs> <laughs> Keď som uh, pri prišiel do tejto cirkvi, so tam bolo tak veľa bábetiek. A detí. Že, vy prevezmete všetku, že it's a it's tento great. zbor, prevezmete celú planétu. Dobre. Door and everybody had a baby som prišiel a každý mal to bábetko. Že som povedal, že keď prídeš do tejto cirkvi, dajú ti nejaké bábetko. My baby. <laughs> Se bábo. Baby, love, my baby love. Okay, sorry. <laughs> It's a good job I have good things in my mind. Je to dobrá práca, keď mám také Dobré nápady vo svojej, vo svojej mysli. Pretože keď otvorím, prista, I, a ja niekedy neviem čo no, I, did, I said that to you when we came here, didn't I? povedal, keď som sem prišiel, že? No the babies in the entrance, you know, like že tie uh, babies pri vchode. Up the že môžete kde vešali bábätka? So God can restore family. One more story. I went to a city for a gospel crusade. There was a lot of people there. And by the way, I said to pastor, I had to come back to Bratislava Musel som sa vrátiť do Bratislavy na štyri večery, aby sme mohli urobiť len kázanie evaniel. Uh, poriadne to uh, dať pod reklamu. Môžeme to urobiť tu, alebo v nejakej inej väčšej budove. Ale myslím si, že prichádza čas k tomuto. Amen. Amen. Anyway, I did this event. Dobre, urobil som túto udalosť. And I invited people, if you want to receive Jesus, come forward. A zavolal som ľudí, ktorí chcú prijať pána Ježiša, aby prišli dopredu. What I didn't know, čo som nevedel, there was a couple, je, že bol tam, uh, boli tam taký, bol tam pár, ktorí sa Rozviedli. Žili na rôznych iných miestach v danom meste. Ale toto bolo v takej sekulárnej a miest miestnosti a oni obidvaja prišli. A keď som dopredu zavolal ľudí, aby sa sklonili a dali pánovi uh, svoj život, tak uh, skončili uh, v tom, že klačali vedľa seba. Dali svoj život Ježišovi. And gave their hearts to each other again. Amen. Amen. Jesus, I, I noticed this in this passage. If you look, when everything seems black, Jesus is the answer. <laughs> When everything seems dark, všetko vypadá tak temne. Jesus can bring light. Ježiš vie priniesť svetlo. It's not over yet. Nie je ešte koniec. Amen. A chcel by som sa teda dnes modliť aj za rodiny. Supernatural family. Nadprirodzené rodiny. Amen. Takže máš tie moje tri body? God cares about your soul. God cares about your body. And God cares about your family. Let's pray together. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God cares about your soul. Boh sa zaoberá tvojou dušou. Možno potrebuješ uzdravenie. Ale na prvé miesto dáme tie najdôležitejšie veci. Príjmeš Ježíša? Viem, že väčšina z vás sú veriaci. Ale možno je tu niekto. Dnes. Kto ešte nedal svoj život Ježíšovi. to pray for you. Chcem sa za teba modliť. Zatiaľ čo sa nikto ne nedíva okolo seba. Ani sa uh, chvíľku nehmírte. Chcem sa za vás modliť. Zodvihni jednu svoju ruku. A povedz tým, modli sa za mňa. Ak si ešte neprijal Ježíša, a chceš, aby ti bolo odpustené? Zodvihni svoju ruku teraz. Boh ti žehnaj, Boh ti žehnaj. Je tu ešte niekto ďalší? Boh ti, boh, ti boh, ti boh, ti boh ti žehnaj. Zodvihni svoju ruku. Boh, uh, mladý. Boh ti žehnaj, pani. Z a chceš povedať, že know, chcem vedieť, že Boh mi odpustil. Chcem mať istotu, že keby som zomrel, že pôjdem do neba. Z boh ti žehnaj, Boh ti žehnaj, zodvihni svoju ruku. You, boh ti žehnaj, mladý. Boh chcem sa za teba modliť. You, Jesus. What we're to, čo urobíme, dáme toto len nabok. The Prídu aj hudobníci, aby zahrali. I Chcem, aby každý. To chce dať svoj život Ježišovi. Aby si prišiel sem dopredu. Aby sme sa mohli spolu modliť. Ak si, si nie istý nebom. Ak si nie istý Ježišom, že je Ježiš v tvojom živote. Chcem, že by si prišiel počúvaj ma. Ježiš povedal, že ak sa budeš hanbiť za mňa, ja sa budem hanbiť za teba. Ale ak ma vyznáš pred ľuďmi, ja ťa vyznám pred môjim Otcom, ktorý je v nebi. Ak budeš stáť pred Bohom, chceš, aby Ježiš ťa vyznal pred svojim otcom? Alebo chceš, aby sa o teba odvrátil? Hovorím ti dnes, ako získať tú garanciu, že Ježiš ťa nemôže odmietnúť. Pretože povedal, že keď ma vyznáš pred ľuďmi, ja ťa vyznám pred svojim otcom. Môže to vypadať zahambujúco, že prídeš sem dopredu pred iných ľudí. A oni budú takí šťastní, pretože už sa dávno za teba modlili. Budú tlieskať v slzách, pretože si prišiel. Ak sa, uh, sa hambiš za Ježiša, on sa bude hambiť za teba. Nehambi sa za Ježiša. Poď dopredu.